Ahoj, milé tvorivé dieťa, vítam ťa pri mojom dnešnom videu. No a dnes spolu vyvrátime známy spirituálny mindfuck, ktorý vraví, že keď si niečo želáš, celý vesmír sa spojí, len aby sa ti to vyplnilo. Naozaj tomu veríš? Samozrejme v takomto kontexte je to hlúposť, ale niečo do seba to má a síce, keď si niečo želáš, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa tu vnútri staneš tou osobou a následne ti to vesmír priniesť musí, pretože to sa volá zákon príťažlivosti. Preto to má ten názov. Mohli by sme teda povedať, že to, čomu dávaš pozornosť, stáva sa tvojim vedomím. To, čo je v tvojom vedomí, tomu dôveruješ, alebo to vidíš ako pravdu. To, čo vidíš ako pravdu, s tým sa identifikuješ, no a to, s čím sa identifikuješ, ti zrkadlí tvoju vonkajšiu realitu v podobe ľudí, situácií a tak ďalej, veci, s ktorými následne interaguješ v 3D realite. Takýmto spôsobom to funguje a keď aj sa sama seba alebo sám seba vidíš ako úžasného, veľmi schopného človeka vo svojom zamestnaní, máš skvelú kariéru, si ambiciózna a okolie ti to potvrdzuje. Možno si na tom finančne veľmi dobre, ale na druhej strane si neveríš v láske, pretože ľudia ťa len využívajú, tak je dosť pravdepodobné, že už na to rande prídeš prednasratá, alebo s nejakou úzkosťou. Čo je úplne najhoršie, je, že túto identitu máš, ale už tam ani neprídeš s úzkosťou, pretože už sa to natoľko stalo tvojim vnútrom. Skrátka, ja v láske šťastie nemám, ale dúfam, že sa to nejak zmení, že už sa to potom aj to vnútro ťažšie mení, pretože ty už si toho ani nie si vedomá, že si sama seba predstavuješ ako tú osobu, ktorá to šťastie v tej láske nemá. No a potom sa ti tu zrkadlí v podobe ľudí, v podobe partnerov, ktorí ti na to rande prídu a zase si povieš ďalší dement alebo ďalší narcis, ďalší manipulátor, čokoľvek. Lenže toto ti vlastne zrkadlí len tvoju vnútornú realitu. Na to, aby sa to zmenilo, ty musíš zmeniť svoju vlastnú identitu. Čiže ako sa ty vidíš? Vidíš sa ako tá osoba, ktorá si zaslúži lásku, ktorá si zaslúži to šťastie, ktorá síce mala možno nejaké ťažkosti v minulosti, ale to je v poriadku, pretože to sa zmenilo a v určitej fáze života našla sama seba. Ti garantujem, že sa ti to začne potvrdzovať. Predstav si, že máš nejaký obľúbený film, napríklad Titanic, a videla si ho 10 krát a začneš očakávať, že keď si ho pozrieš 11 krát, možno sa to zmení a tá loď sa nepotopí. Alebo možno tá suka Kate nepotopí toho chudáka Leonarda na tých dverách. Jednoducho ten film už natočený je. Keď chceš vidieť niečo s happy endom, tak si musíš pozrieť iný film. Takisto je to s tebou, s tvojim vnútrom. Keď chceš niečo zmeniť, musíš sa zmeniť tu vnútri. Aj keď si napríklad robíš tzv. Nástenku snov. Nástenka snov vlastne je na to, aby ti priblížila alebo aby ti pomohla spolu zmeniť tú tvoju vnútornú identitu. Ona neslúži na to, aby ti pritiahla niečo tam zvonka. Vyrábaš si nástenku, máš tam nejakého pekného šuhaja, máš tam dovolenku svojich snov, možno si tam lepíš ideálne tela, pretože chceš mať na leto ideálnu figúru, postavu. To je v poriadku. S týmto všetkým ty sa máš zžiť a následne ti to ten vesmír prinesie. O tom sa už nebavíme, že či to bude vo forme bez práce, ako sa vraví, bez práce nie sú koláče. Áno, samozrejme, aj ty preto niečo musíš urobiť, ale hlavné je sa stotožniť s tou identitou. Ja napríklad, ako som sa stotožnila s identitou osoby, ktorá sa už nebojí povedať ľuďom nie, ktorá sa už nebojí, že nie je dokonalá, ktorá je v poriadku aj s tým, keď povie nejaký breb, keď urobí niečo zlé, je to v poriadku a ľudia ma majú milovať takú, aká som.
tak sa mi postupne zmenili aj veci, napríklad aj stravovacie návyky. Prirodzene vyhľadávam tú zdravšiu stravu. Toto sú veci, ktoré všetky súvisia jedna s druhou, ani si to nevieš predstaviť ako. Je len potrebné, aby sme nemanipulovali to tam vonku, ale aby sme sa stali tou osobou tu vnútri. Ja ti prečítam teraz jeden vtip, ktorý je veľmi dobrý a k tejto téme sa veľmi hodí. Krtkovi sa zlomí lopatka a tak si povie: pôjdem za Ježkom, on mi lopatku určite požičia. Je v polovici cesty a rozmýšľa, čo keď mi ten Ježko tú lopatku nepožičia. On je trošku lakomý, ale keď už som tu, idem ďalej. Je v 3/4 cesty a povie si: Doriti, čo keď mi ten Jež tú lopatu predsa nepožičia? Nevadí, keď už som tu, tak idem ešte ďalej. Už je skoro pri Ježkovom dome a povie si: toto musím trošku upraviť. Sakra, to hovado mi tú zasranú lopatu určite nepožičia. Príde k Ježkovmu domu, chytí kameň, hodí mu ho do okna a hovorí: poď si tú lopatu. Takže keď Krtko takto pristupoval k Ježkovi, tak si vieš asi predstaviť, aká bola následne Ježkova reakcia. A takisto je to so všetkým. Keď ty niečo od vesmíru chceš, najskôr sa musíš tou osobou stať. Nie je to celkom tak, že celý vesmír sa spojí len, aby ti tvoje želanie priniesol. Jedine za tých okolností, keď už sa tou osobou staneš vnútri. A to je odo mňa na dnes všetko. Aj tebe, aj všetkým, ktorí ste ma sledovali. Majte sa radi a majte ma radi.